Dnes sa na našej škole konali talentové skúšky, ktoré sa skladali z priestorového cítenia, zátišia a z farebného cítenia maľby. Počas prestávky sme sa opýtali niektorých žiakov na ich prvotné pocity. Ak chcete vedieť, ako sa vyjadrili a ako talentové skúšky prebiehali, pozrite si nasledujúcu reportáž. V prvom termíne k nám prišlo 73 žiakov a v druhom termíne 12. mája príde 24 žiakov. Keďže je obdobie pandémie, tak organizácia je trošku odlišná. V jednej učebni môže byť maximálne 50% na obsadenosť. Aj z tohto dôvodu máme viacej učební teda ako po iné roky k dispozícii na talentovú skúšku. Prečo si sa rozhodla robiť prijímacie skúšky práve na našej škole? Pretože ma baví fotenie a chcela by som v tom pokračovať aj v budúcnosti. No, lebo som chodila 9 rokov na umeleckú a baví ma kresliť a tak som sa rozhodla ísť na propagačné výtvarníctvo. Ako si sa pripravoval na prijímačky? Ako som vedel, že budeme sa prihlasovať na stredné školy a budeme robiť takéto skúšky, tak som s pani učiteľkou z umeleckej školy už riešil také projekty a kresby, ktoré som vlastne kreslil, maľoval a ona ma učila nové štýly a takto. Tak aké máš zatiaľ pocity? Zatiaľ mám dobré pocity, dúfam, že mi to vychádza tak, ako si to predstavujem a dúfam, že sa na túto školu dostanem. Zatiaľ mám dobrý, nemám žiadne stresy, v pohode. No, myslel som si, že nebudem vystresovaný, ale nakoniec som skončil tak, že som vystresovaný a dosť som pokazil zatišie. Takže tak. Úplné poradie, kto je prijatý a kto je neprijatý, bude až po druhom termíne. Čiže dnes, keď odnotia vyučujúci výtvarníci práce, tak zverejníme akurát, kto bol úspešný uchádzač a kto bol neúspešný. Až po 12. máji, po druhom termíne, zverejníme aj poradie, kto bol prijatý, kto bol neprijatý pre nedostatok miesta a kto neúspel, lebo nesplnil požiadavky, kritérií talentovej skúšky. No, prajem im teda, aby im tá práca vyšla, aby neboli v strese, pod tlakom a hlavne, aby mali takú túžbu študovať na tejto škole, lebo umenie tak zošľakťuje dušu človeka a umelec je, musím povedať, trošku iný ako bežný človek, tak im prajem, aby tí, ktorí naozaj chcú tu študovať, aby teda im to vyšlo a aby k nám mohli nastúpiť od 1. septembra, aby boli úspešní. Veríme, že sa vám reportáž páčila. Ak sa rozhodnete prísť na našu školu, tak už máte predstavu, čo vás čaká. Ak chcete vidieť aj ďalšie zaujímavé príspevky, tak si nenechajte ujsť nové reportáže, ktoré tu budú čoskoro. Pre televíziu Šupka Karolína Artimová.